Svätá Terézia od dieťaťa Ježiša hovorí: Neobávaj sa toho, že priveľmi miluješ Pannu Máriu. Nikdy ju nebudeš milovať v dostatočnej miere. Ježiš bude veľmi spokojný, lebo Panna Mária je jeho matka. Úkon odovzdania seba samého môžeme uskutočniť iba vo vzťahu s Bohom ako naším stvoriteľom a otcom. Zjednotení s ním môžeme tento úkon uskutočňovať tiež z očí voči Márii z ohľadu na osobitné vzťahy, aké ju spájajú s osobami Najsvätejšej Trojice. Ide o ojedinelý prípad odovzdanosti človeka, ktorý nielenže neubližuje rodičovskej láske Boha, ale Boh ju priam chce a zaznamenal ju pre všetkých v závetí Ježiša zomierajúceho na kríži. Mocou tejto závete sa Mária stáva duchovnou matkou každého človeka. Ježiš ju zapája do poznania tvojej osoby. Poznanie teba prostredníctvom Márie nemá ani tak charakter intelektuálny, ako tvorivý, schopný formovať tvoj život. Mária poznáva v Bohu, ako tvoja duchovná matka, celý tvoj život od okamihu počatia v lone pozemskej matky, cez skúsenosť zomierania, až po naplnenie tvojej existencie vo večnosti.